Nedokázala som sa na neho pozerať, ako toto prasa do seba čgá. Viem si to predstaviť, o lidi. Vieš čo, zober si to celé, pustiť a páči sa, daj si to, ja už fakt nemám. A meké to bolo? Myslíš cesto alebo celkom? Ne, tá piškota. Ja, tá piškota bola fantastická. Prepašte, ale mňa fakt udivuje, ako vy sa môžete naďalej rozprávať o tom, akú to má chuť a vôbec vám nevadí toto, čo sa tu deje vedľa vás. Ale ja sa rozprávam s Jurajom a prečo mám venovať sa ďalším štyrom ľuďom? Keď mi hostiteľka povie pri jej stole, že mám byť tolerantná k takomuto prasaťu, tak mi to prišlo ako totálne človek bez seba reflexie, ktorý si neváži svoju snahu. Jessica, prečo máš slzy v očiach? Stále si stojím za tým názorom, že mi to prípada chore a že to nie je v poriadku a cítim sa, ako keby ste sa teraz všetci pridali na jeho stranu. Úplne v poriadku, tento tvoj názor, čo máš, my máme tiež svoj názor, tiež nám ho by si nemal teda vytkyňať, ako my tebe. Vieš, každý si je zodpovedný sám za seba. Mne to prišlo strašne ľúto, keď som si predstavila, v akej dobe žijeme a kam sa táto doba vyvíja, keď traja dospelí ľudia sedia proste pri stole pri takomto prasati a ešte si ho dokážu obhájiť a tvrdiť, že musíme byť tolerantní. Keď sa správam prasa, pre mňa je to úplne prirodzené. Ako ja chápem, že ich to chutí, nám to tiež chutilo, ale neobchám si preto hlavu do toho taniera, nedám si ten tanier na hlavu. Mám 23 rokov, ale bola som vychovávaná k tomu, aby som sa u hostia správala úctivo. Ja som prezident, na mňa nemá.